Stenka je ruské bojové umenie s viac ako 1000-ročnou tradíciou. No počas éry Sovietskeho zväzu bola oficiálna výučba tohto bojového umenia zakázaná a používala sa iba v zložkách vojenského a policajného špeciálneho určenia Specnaz. Používaním univerzálnych pohybov systému Majetnik alebo kývadlo sa človek naučí synchrónne techniky boja bez zbrane a zároveň boj s nožom alebo aj obranu proti útoku nožom, boj s palicou a ovládanie všetkých chladných zbraní, šable alebo meča a obranu pred strelnými zbraňami. Na festivale sme ukázali niekoľko zaujímavých rozdielností. Konkrétne techniku, ktorá sa využíva v stenke. Ukázali sme boj v kozáckom štýle, ktorý sa začal so šabľami, potom pokračoval v boji bez zbraní v stoji a končil sa na zemi, ako je to aj v súčasných moderných bojoch MMA. Počas vystúpenia na festivale som ukazoval techniku práce s kozáckou šabľou. A je to skutočná kozácka šabľa. Vlastne dve kozácké šable. Podľa vzoru z roku 1891. Ukazoval som techniku sekania so šabľou, ako sa s ňou dá brániť a ako sa s ňou dá sekať. Samozrejme, že dnes so šabľou nikto po ulici nechodí. Ale je to hold tradícií. Hold našim pradedom, ktorí s takouto šabľou bránili našu vlast a hranice nášho štátu. Šabľa alebo akákoľvek zbraň je duch bojovníka. A ak by sme nepokračovali v tejto tradícii, môžeme stratiť všetko. Ešte by som chcel povedať k technike práce so šabľou. Môžeme ju pokojne odložiť a zobrať akýkoľvek iný predmet. A takým istým spôsobom sa brániť. To je zmyslom sebaobrany. Šabľa to je vyšší stupeň ovládania zbrane. Шашка – это высшая ступень уже, как владение оружием. Stenka je sám o sebe veľmi živý a zaujímavý systém, ktorý sa na nič nepodobá. Na rozdiel od iných bojových umení, ktoré sa javia ako boj jednotlivcov jeden proti jednému, v stenke je to jeden tým proti druhému týmu. Takisto sme ukázali stenku v kordóne, keď jedna strana má vytlačiť tú druhú, čo je práve veľmi užitočné pre políciu, ako držať a udržať kordón napríklad proti futbalovým fanúšikom. из-за белой коры одинокого дерева горе гуляет в одеждах из простыней.
A na konci bola ukázaná stenka ako bezprostredný boj mužov proti mužom, keď každý zúčastnený môže útočiť na ktoréhokoľvek bojovníka, ktorý je pred ním. Čiže nie len jeden proti jednému. Bol ukázaný skupinový boj, plný kontakt bez chráničov. Ja verím, že vaši kameramani to dokázali naplno precítiť, pretože sa nachádzali veľmi blízko. Možno, že z tribún to nebolo tak dobre vidieť, ale ten, kto stál blízko, to precítil. Я хочу сказать о том, что стенка... Stenka je medzinárodný druh bojového umenia. Pekne to vyzerá, keď sa ľudia po bitke objímajú. To hovorí o tom, že tam nie je zlosť, že sme spolu bojovali. Ja som ťa bil, ty si sa bránil. Ja som ťa učil. Pretože na ulici, v ťažkej životnej situácii, to bude práve takto. Ak ťa budem byť slabou, ja ťa klamem. To znamená, že ti chcem zle, pretože ty sa potom brániť nenaučíš. Preto si myslím, že tréning by mal byť maximálne priblížený k realite. Я считаю, что тренировка, она должна быть максимально приближена к жизни. Na záver sme ukázali našu vnútornú silu, naše vnútorné možnosti. To, čo sa nazýva vnútorná práca, ukážkou na doske s nabitými klincami, pričom by som chcel upozorniť, že vzdialenosti medzi klincami boli dostatočne veľké. Asi viete, keď sú klince nabité nahusto, môže si na ne ľahnúť ktokoľvek, dokonca i dieťa. Ale keď je vzdialenosť medzi klincami taká veľká, ako na doskách, na ktorých sme to robili my, je potrebné mať veľmi serióznu prípravu, aby ste sa nezranili. Na bojovníka, ktorý si líhal na tieto klince, sme položili 3 tehly, ktoré sme rozbíjali ťažkým kladivom. Môžem vám prezradiť malé tajomstvo. Nie je to ľahké spraviť kvôli jednoduchému dôvodu. Tehly nemôžeme nejako upraviť ani prepíliť. S tým nič nespravíte. Často pri exhibíciách dávajú bojovníkovi na hruď veľkú dosku, napríklad u Číňanov ste to mohli vidieť. Veľká doska rozkladá silu úderu kladiva po ploche, to je jasné z fyziky. Sám o sebe úder nemá žiadnu váhu. V situácii, keď náš bojovník leží na klincoch a priamo na bruchu má tehly, dostáva úder v plnej sile. Práve toto demonstruje vnútorné možnosti človeka, praktizujúceho náš štýl. Pre mňa je bojové umenie cesta. Je to cesta, po ktorej je dôležité prejsť. U nás v Rusku sa hovorí, prežiť život a prejsť cez pole nie je to isté. To sú dve rôzne veci. Bojové umenie to je taká cesta, ktorú môžeme porovnať nie s prechodom cez pole, ale s dlhým ťažkým výstupom nahor. Ale tá cesta je krásna a zaujímavá a môj život je s tým plne spojený. Myslím si, že každý človek, ktorý sa pre túto cestu rozhodne, to určite neoľutuje. Najdôležitejšie je byť čestným sám pred sebou, čestný pred svojimi žiakmi, čestný pred svojimi priateľmi. A vtedy vám cesta bojových umení dá všetko, čo je pre vás nevyhnutné.